Svetlá! Tak ty chceš študovať kameru? Nie je to ľahká práca. Dobrá kondícia je základ. Kamera bude tvoj najlepší priateľ, ale aj najhorší nepriateľ. Musíš sa s ňou zoznámiť, poznať každý jej detail. Než sa vydáš na boisko, musíš si premyslieť stratégiu. Kde budú herci? Kam postavíš kameru? Kde budú svetlá? A aké použiješ? Stop! Až potom môžeš ísť do boja a dávať svojmu štábu jasné pokyny. Niektoré veci ale neovplyvníš. Káčo, ty vole, prasklo světlo. Celé to bude muset předělat. Jak předělat? Ale už 2 hodiny nestíháme. Tady ke mi se dneska nedojede. Co, to si děláš srandu? Ale s Tedikem je Cože? Keď ide do tuhého a plány nevídu, musíš sa adaptovať. Co budeme dělat? Udělám to sama. To všetko ti pomôže využiť najcennejšiu vlastnosť. Umelecký cit. Set. akce! Hľadaj inšpiráciu. Nájdi si svoj štýl. Rozprávaj svoj príbeh. Tak čo? Máš na to?